Ahojte, v dnešnej kapitole sa pozrieme na tému, ktorú my, gastropodnikatelia, spomínali veľmi často, byrokracia a dane. Volám sa Marek Dandár a viac ako 25 rokov sa venujem hygiene, kvalite, bezpečnosti potravín a podpore malých a stredných podnikateľov v gastre a potravinárstve. Tento obsah vychádza z reálnych rozhovorov s majiteľmi prevádzok, ktoré fungujú aj s tými, ktoré skončili alebo dnes prežívajú len s veľkými problémami. Ďalšou veľmi silnou témou bola byrokracia a povinná dokumentácia. Napríklad v jednom prípade menšia remeselná cukrárska výrobňa síce získala schválenie od regionálneho úradu verejného zdravotníctva, no pri následnej kontrole sa ukázalo, že nemala vypracovanú BOZP dokumentáciu ani požiarnu dokumentáciu, ktorú následne vyžadoval inšpektorát práce. Pre mnohých podnikateľov je prekvapením, že nestačí v úvodzovkách robiť len dobré jedlo. Treba zvládnuť aj legislatívu a mať k prevádzke spracovanú povinnú dokumentáciu, inak sa podnikanie môže veľmi rýchlo skomplikovať. Takmer všetci oslovení podnikatelia zároveň spomínali rastúcu nákladovosť. Konkrétne išlo najmä o vysoké odvody a dane, rozdielne sadzby DPH, problémy s 5%, 19% a 23% daňami pri rôznych surovinách a výrobkoch. Transakčnú daň, ktorú podnikatelia začali výrazne pociťovať, a zvyšovanie nájomného. Niektorí podnikatelia priznali, že dnes hľadajú legálne spôsoby, ako transakčnú daň optimalizovať, pretože výrazne zvyšuje ich náklad bez toho, aby prinášala reálnu hodnotu. Zaujímavý bol aj konkrétny príklad z praxe, zrušenie rozvozu jedál, pretože po zabalení jedla sa naň vzťahovala vyššia daňová sadzba než pri konzumácii priamo v prevádzke. Z toho vyplýva, že problémom nie je jedna vec, ale ich kombinácia. Konkurencia, byrokracia, dane a tlak na náklady. Pre začínajúcich podnikateľov je preto kľúčové mať realistické očakávania, počítať s finančnými rezervami a dobre sa oboznámiť s prostredím, do ktorého vstupujú. Podrobnejšie odporúčania, konkrétne príklady a rady od samotných podnikateľov spracovávam v pripravovanom e-booku. Ak máte záujem o individuálnu konzultáciu, kontaktujte ma na dandarsro@gmail.com a sledujte náš YouTube kanál. V ďalšom videu sa pozrieme na personál ako jednu z hlavných príčin úspechu aj zlyhania gastroprevádzok.